Mestská knižnica v Holíči spolu s klubom autorov a priateľov literatúry pripravili 17. februára podujatie nazvané Poetický večer. Stretnutie s poéziou bolo venované tvorbe básnika a publicistu Antona Hubku. Pre zúčastnených bolo malým prekvapením. Organizátori ho pripravili ako spoločnú oslavu autorovho nedávneho okrúhleho životného jubilea. Program slávnostného podvečera popredkávali hudobné skladby v podaní Jozefa Kuruca a jeho priateľov a verše z tvorby Antona Hubku, ktoré zarecitovala Klára Madunická. Viem len, ako za oblokom hrá sklený orgán. Vtedy ti mesačné svetlo mekne pod rukou ako z chleba a v zrkadle sa leskne ťahli rúžnovci. Stojíme v nočnom daždi, svetlo sa vybolieva z okien, ako aby si ľahlo do mláky k našim nohám. A my sa držíme za ruky. Máme pocit, že sme spolu. Pohľad na tvorbu a osobnosť jubilanta priblížil jeho kolega, predseda klubu autorov a priateľov literatúry Ján Rak. Anton Hubka prežil časť svojho života vo Veľkom Krtíši. Od roku 2010 žije a tvorí v Holíči. Po absolvovaní vysokoškolských štúdií sa venoval pedagogickému povolaniu. Pracoval tiež ako redaktor a filmový dramaturg. Okrem iného je aj autorom niekoľkých odborno-metodických publikácií i štúdií, v ktorých riešil aktuálne problémy výučby literatúry. Od roku 2002 je členom Spolku slovenských spisovateľov. Neoddeliteľnou súčasťou jeho života je poézia. Moja poézia má také dva základné, také základné črty alebo celky, prírodná lirika a osobná lirika. Oni sa navzájom nejako nebijú, tieto dva póly, že sa priťahujú, pretože skutočne prírodnými scenériami a všetkým tým prírodným vyjadrujem dušu vnútro človeka a práve opačne, zase vnútrom človeka si hľadám obrazy ako v prírode, preto vnútro človeka. V prezentácii diela jubilujúceho autora priblížila Miriam Hubková svojho otca ako literáta, ale aj ako bývalého dlhoročného pedagóga. Ani roky na zaslúženom odpočinku mu nezobrali lásku k učiteľskému poslaniu, s ktorou vždy rád zavíta medzi žiakov na holíckych školách. Časť svojej tvorby venoval tým najmenším. Okrem básnických zbierok vydal 3 knižky veršovaných príbehov, ktorými sa prihovoril detským čitateľom. Mám pripravenú ďalšiu, ktorú fakticky poradí už 13. básnická zbierka. Je to vlastne také vyplavovanie hniezd, to je pre dospelých. Tam sa trošička viac menej zamýšľam už na tú svojou jeseňou života. Je to tako poznačené trocha tým, no poviem úprimne, že jeseňou. Som to aj vyjadril na konci tej básnickej zbierky, že je to akože takou smutnou, nesmutnou jeseňou, ale ktorej sa básnik ako autor akože bráni, ale ju prekonáva. Zdatne sa snažím ju prekonať, aby ma nepohltila tá samota. S neskrývanými dojmami oslávenec vyjadril svoju vďaku návštevníkom i organizátorom podujatia, ktorého podľa vlastných slov príjemne prekvapilo a potešilo zároveň. S rovnakými pocitmi prijal aj blahopriania, ktoré Antonovi Hubkovi prišli odovzdať primátor, jubilantoví kolegovia z klubu autorov a priateľov literatúry i ostatní účastníci poetického večera. Veľa zdravia, hej, aby som mohol zrealizovať, alebo aby som mohol ešte dať zo seba to, povedzme, čo som si predstavzal, po čom túžim. A pevne verím, že sa mi to podarí Božou pomocou aj zrealizovať. So želaním pevného zdravia, životného elánu a tvorivých inšpirácií k oslávencovmu životnému výročiu sa pripája aj naša televízia Vývar.